Už nikdy nepoužívaj ChatGPT. Prezradím ti alternatívy, o ktorých musíš počuť. Poprvé, Gemini. Najlepšia AI na overovanie faktov. Na rozdiel od ChatGPT si teda nevymýšľa. Jeho najväčšou výhodou je, že je napojený priamo na Google, čo znamená, že dostaneš aktuálne informácie v reálnom čase. Navyše dokáže analyzovať obrázky a dokonca ti zhrnie obsah z YouTube videí len na základe odkazu, ktorý mu prilepíš. Číslo 2. Cloud. Pokiaľ ide o kreativitu a brainstorming, Cloud je 100% lepší. Znie viac prirodzene a ľudskejšie ako ChatGPT. Ak ho chceš použiť na nápady a jedinečné texty, zaručene bude znieť viac presvedčivo. Po tretie, Jasper. Jasper je kráľom tvorby obsahu na sociálne siete. Tento nástroj ti pomôže nielen s písaním virálnych scenárov, ale aj s vizuálnymi prvkami ako návrhy na grafiku a krátke videá. Je optimalizovaný pre marketerov a tvorcov, ktorí chcú dosahovať lepšie výsledky bez veľkého úsilia. Ktorý nástroj je tvoj obľúbený? Hoď mi to do komentu.